Zakladatelia spoločnosti Gonda Prvá tesárska pôsobia v oblasti stavebníctva od roku 1992. Do roku 2004 sa špecializovali predovšetkým na stavbu krovov a drevených altánkov. V roku 2004 sa oficiálne zaregistrovala spoločnosť Gonda Prvá tesárska, ktorá sa začala zaoberať predovšetkým realizáciou montovaných domov, krovov a od roku 2005 aj výstavbou murovaných stavieb. Súčasné montované domy sú výsledkom najmodernejších výskumov v oblasti stavebníctva a ich prínos je markantný najmä z dvoch hľadísk. Prvé hľadisko je časové. Montovaný dom sa postaví za mnohonásobne kratší čas než dom murovaný. Druhé hľadisko je energeticko-ekologické. Montovaný dom ušetrí oproti tradičným stavebným technológiám 40 až 70 energie. Pre lepšiu predstavu o montovaných domoch si povieme niečo o ich technológii. Stavba rodinného domu je realizovaná z panelov, ktoré sú vyrábané vo výrobnej hale. Základnú nosnú konštrukciu tvorí drevená rámová konštrukcia zhotovená z opracovaného smrekového dreva, ktoré má maximálnu vlhkosť 12% a je ošetrené náterom proti plesni a hubám. Stavba je osadená na základovej doske alebo je podpivničená podľa požiadaviek zákazníka. Spájanie panelov sa robí pomocou spojovacích prvkov, ktoré sú povrchovo upravované. Po zmontovaní panelov dochádza k realizácii konštrukcie krovu. Pri niektorých typoch domov môže byť krov dopravený na stavbu v paneloch. V priebehu krátkej doby, približne 7 dní, dochádza k zmontovaniu hrubej stavby, ktorá, uzavretá výplňami otvorov, je pripravená na realizáciu remeselných prác. Konštrukcia rodinného domu je navrhnutá a riešená tak, aby sa dom správal ako energeticky nenáročný. Materiálová skladba obvodových stien rodinného domu je konštruovaná tak, aby sa dosiahli všetky požadované tepelné, protipožiarne, akustické a hygienické vlastnosti, dlhá životnosť, nízke požiadavky na údržbu a nízke náklady na prevádzku. Všetky zabudované, respektíve použité materiály sú zdravotne nezávadné, o čom svedčia vydané certifikáty. Z požiarneho hľadiska konštrukcia spĺňa všetky požiarno-bezpečnostné predpisy a opatrenia. Realizácia stavieb pri individuálnej výstavbe sa vykonáva na základe schváleného projektu, katalógovej ponuky alebo podľa individuálnych požiadaviek zákazníka. Technické parametre stavby je možné meniť v závislosti od klimatických podmienok staveniska, respektíve osobitných požiadaviek stavebníka. Obvodová stena je pozdĺžno-priečná drevená impregnovaná konštrukcia hrúbky 120 až 180 mm, obojstranne opláštená vodovzdornou drevoštiepkovou doskou, vyplnená minerálnou vlnou potrebnej hrúbky. Exteriér je ukončený zatepľovacím systémom o hrúbke 50 až 150 mm so silikónovou omietkou. Interiérová strana je potiahnutá parotesnou fóliou, na uloženie sietí je vytvorená konštrukčná medzera obložená protipožiarnym sadrokartónom s následnou povrchovou úpravou. Vnútorné priečky sú podobnej konštrukcie ako obvodové panely, obojstranne oplášťované sadrokartónom. Povrch je ukončený tapetou alebo disperzným náterom, alternatívnym riešením je drevený obklad. Hrúbka jednotlivých priečok je 84 až 144 mm. Konštrukcia stropu je vytvorená z veľkoplošných panelov, jednostranne opláštených konštrukčnou vodovzdornou drevoštiepkovou doskou. Panel je vyplnený minerálnou vlnou.
Podhľadovú časť tvorí rošt zaklopený sadrokartónom. Sklon strešnej konštrukcie je podľa architektonického riešenia. Sedlová konštrukcia, uteplená minerálnou vlnou, je staticky nadimenzovaná pre rôzne snehové a veterné oblasti. V konštrukcii sú zabudované vikiere, strešné a štítové okná za účelom presvetlenia podkrovia. Konštrukcia podláh je tepelne a zvukovo odizolovaná a následne zaliata samonivelačným poterom. Samotný výber podlahových krytín je plne v kompetencii investora. Vonkajšie vchodové dvere sa dodávajú typizované podľa výberu alebo zhotovené ako atypické. Je tu taktiež možná voľba materiálu, napríklad plast, drevo alebo hliník. Interiérové dvere sú vyrobené z masívu smrek, borovica, buk a dub, rôznych tvarov a výplní, ktorých súčasťou je drevená montovaná zárubňa. Farebné prevedenie je volené zákazníkom. Pre štandardné vyhotovenie sú osadené drevené alebo plastové okná s izolačným trojsklom, okná sú doplnené exteriérovými roletami, okenicami alebo žalúziami. Pri poschodových domoch je dodávané drevené montované schodisko širokej škály tvarov, odtieňov a drevín vyrábaných na vysokovýkonných CNC strojoch. Steny interiéru sú upravené maľbou, ktorej farbu si vyberá samozrejme zákazník. Tiež je možné steny obložiť dreveným kazetovým obkladom, prípadne inou povrchovou úpravou. Fasádna omietka má farebný odtieň podľa výberu zo vzorkovníka omietok. Konštrukcia krovu je dvojplášťová, dvakrát odvetraná, prekrytá betónovou, keramickou alebo bitumenovou krytinou. Klampiarske konštrukcie sú dodávané z rôznych materiálov a v rôznych odtieňoch. Pri vypracovaní cenovej ponuky je samozrejmosťou ocenenie dodávky a montáže všetkých zariaďovacích predmetov, od rohových vaní, sprchovacích kútov, umývadiel, podomietkových WC a výtokových batérií. Vykurovanie v takýchto rodinných domoch je možné riešiť niekoľkými spôsobmi. Základné spôsoby sú panelové radiátory alebo podlahové vykurovanie. Nakoľko 70% spotrebovaných energií v domácnostiach využívame na vykurovanie, je to jedna z najdôležitejších vecí pre nízkoenergetické stavby. Aj preto sa snažíme klientom ponúkať kombinované vykurovanie, slnečné kolektory, rekuperačné jednotky spolu so zemnými výmenníkmi či rôzne podoby krbov. V súčasnej dobe pri použití vetracích systémov s rekuperáciou je možné využiť tento systém aj na teplovzdušné vykurovanie našich stavieb. Pri použití takéhoto vykurovania musí byť budova vzduchotesná, nakoľko teplo uniká všetkými netesnosťami v obvodovom plášti, čo znamená plytvanie čoraz drahšou energiou. Vzduchotesnosť takejto stavby testujeme blower door testom. Testy sa vykonávajú v priebehu celej výstavby objektu. Výsledky sú veľmi dôležité pre fungovanie takéhoto systému vykurovania. Pre našu spoločnosť je výsledok takéhoto testu záväzný, preto v samotnej zmluve o dielo garantujeme jeho dosiahnutie. Montáž hrubej stavby trvá približne 7 dní a montáž na kľúč približne 10 týždňov. Obsahom obchodnej zmluvy medzi objednávateľom a zhotoviteľom je termínový kalendár plnenia prác, kde sú presne stanovené jednotlivé termíny ukončenia prác. Splátkový kalendár a súvisiace podmienky budú vzájomne dohodnuté v obchodnej zmluve. Záujemcom o stavebné služby spoločnosti Gonda 1. Tesárska vypracuje architekt individuálnu štúdiu podľa predstáv každého klienta. Pri vašom individuálnom výbere rodinného domu dostupného na trhu sme ochotní spolupracovať s autorom štúdie v zmysle autorského zákona.
Vzhľadom k našim bohatým skúsenostiam pripravíme projekt na vybavenie stavebného povolenia. Následne vypracujeme aj realizačný projekt. Ak má klient už existujúci projekt na stavebné povolenie a dodatočne sa obráti na našu firmu, operatívne ho prispôsobíme na náš stavebný systém a naši odborníci vám poradia pri výbere materiálov na realizáciu vášho rodinného domu. Po vypracovaní architektonickej štúdie vám zhotovíme prvý predbežný rozpočet. Záväzný rozpočet, ktorý sa prikladá k zmluve o dielo, ako aj záväzná cenová ponuka, sa vypracuje na základe výrobnej dokumentácie. Dohodnutá cena domu je pre nás skutočne záväzná a spoločnosť Gonda Prvá tesárska stavia svoje dobré meno aj na tom, že dohodnutú cenu nikdy nezvyšuje. Spoľahlivosť a korektnosť sú základné kamene, na ktorých je vybudovaná a ďalej rozvíjaná spoločnosť Gonda Prvá tesárska.